rádio vám predstavuje slovenských hokejistov. Čaute, to je Paolo Demitra a zdravím poslucháčov Fan Rádia. Aký je tvoj najväčší hokejový okamih? Tak okamih, tak ono ich bolo ako veľa, ale hovorím ako jednoznačne, ja si myslím, že tretie miesto po porážke, jak sme porazili Čechov. Kedy si začal s hokejom? 4 rokov v Dubnici. Mal si v detstve hokejový vzor? Kto ním bol? Tak ako neviem, či v detstve, ale určite keď som vlastne už tomu hokeju začal viac venovať a začal som sledovať tie zápasy, tak ja si myslím, ako môj obľúbený hráč bol Steve Yzerman. V ktorých hokejových kluboch si hral počas svojej kariéry a na ktorý z nich najradšej spomínaš? Tak ja si myslím St. Louis, tam som bol skoro 9 rokov, takže ako tam sa cítil ako doma, ako takisto. Teraz posledný rok Jaroslavy bol výborný. Čo pre teba znamená účasť v reprezentačnom tíme? Tak ako určite, ako ja si myslím, že reprezentovať, ja si myslím, že by malo byť pre každého česť. Ja hovorím ako, ťažko sa to opisuje, ale hovorím ako vždycky, keď človek oblečie ten dres, tak má do toho úplne všetko, dá do toho srdce a ako ja verím tomu, že dáme dokopy taký kolektív, ako sme boli vo Vancouveri a že to bude tak vyzerať aspoň približne ako tam bolo. Máš gól, na ktorý nikdy nezabudneš? Gól, tak asi proti Čechom o tretie miesto a asi myslím zo pár gólov teraz na olympiáde. Aký je tvoj rituál pred zápasom, prípadne talizman? Ja mám veľa, ale ako o to nebudem hovoriť. Ja proste mám každý deň ako zápasový, mám presne taký istý. Čo pre teba znamenajú majstrovstvá sveta na Slovensku? Tak ja si myslím, že to bude super. Ako verím tomu, že to bude výhoda a že nás budú ľudia hnať dopredu a budú nás pozúzovať aj za tých dobrých a za zlých situácií. A hovorím preto hovorím, dúfam, že to bude výhoda a my sa odvďačíme ľuďom pekným hokejom a dúfame nejaký veľa víťazstvom. Len jedno rádio fandí naplno. Fan rádio fandí hokeju. Tak